Dobrý deň, vítam vás na našom dnešnom webinári, ktorý sme nazvali teda s otázkou, či máme dosť dreva na drevostavby. A k tejto otázke budeme dnes diskutovať s pánom profesorom Jozefom Štefkom z Technickej univerzite vo Zvolene. Tento webinár vám prináša Slovenské centrum pre komunikáciu a rozvoj v rámci projektu Žiť zodpovedne so zmenou klímy. Je to projekt podporený z norských grantov a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a realizujeme ho v spolupráci s ďalšími partnermi, s občianskym združením Artur a norskou organizáciou Fossen Folk High School. Moje meno je Klára Totová a som manažérkou tohto projektu. Téma, ktorej sa projekt venuje, je udržateľné bývanie a našim cieľom je popularizovať ho medzi odborníkmi aj medzi širokou verejnosťou. A s týmto zámerom vám každý mesiac prinášame väčšinou, teda pravidelne každý tretí štvrtok v mesiaci, rozhovory o ekobývaní, ako je teda aj tento náš dnešný webinár. Budeme pokračovať aj počas prázdnin. Termíny ešte nemáme presne stanovené, ale budeme sa ďalej venovať prírodným materiálom v stavebníctve, ako sú drevo a hlina. Takže ďalšie webináre budú nasledovať aj v júli a v auguste. A o presných termínoch a takisto o projekte a ďalších jeho aktivitách a pripravovaných podujatiach nájdete informácie na našich web stránkach a na Facebooku Slovenského centra pre komunikáciu a rozvoj a občianskeho združenia Artur. Ešte než začneme s prezentáciou pána profesora, by som si dovolila dve technické poznámky. Jedna je, že vlastne asi prezentácia bude trvať asi pol hodinu a potom môžete svoje otázky a pripomienky písať do chatu Facebooku alebo Zoomu podľa toho, kde nás sledujete. A takisto by som vás chcela poprosiť aj o vyplnenie kratučkého dotazníka, pár otázok. V čete nájdete link na tento dotazník a teda budeme vďační za každú odpoveď, pretože nám pomôžu lepšie komunikovať a lepšie prezentovať tieto témy nášho projektu a efektívnejšie propagovať príklady nízkoemisných riešení a teda ako sa môžeme prispôsobovať zmene klímy a teda dosiahnuť lepšie zapojenie verejnosti do takéhoto, do správania šetrného voči klíme. Takže ďakujem pekne. Teraz by som odovzdala slovo nášmu dnešnému hosťovi, pánovi profesorovi Štefkovi. Takže máme dosť dreva na drevostavby. Nech sa páči. Ďakujem vám veľmi pekne za slovo aj za pozvanie. Hneď na začiatku odpoviem otázku, že aj áno, aj nie, z akého úhla pohľadu sa to zoberie. Tak ako som to aj avizoval, chcem sa najskôr spýtať, že či sa podarilo zdieľať prezentáciu. Áno, vidíme ju, ďakujeme. Dobre. Chcem sa najskôr predstaviť, tak ako je to aj zobrazené, pracujem na katedre drevených stavieb na Technickej univerzite vo Zvolene, drevárskej fakulte, hoci som skončený stavebný inžinier, tak sa zaoberám drevostavbami. Na úvod by som začal snáď s tým, že dreva je v lesoch relatívne dostatok. Otázka je, že koľko sa toho dreva a ako zmysluplne vyťaží, v akej štruktúre a v akom časovom okamihu z dlhodobého hľadiska sa na ťažbu dreva a spracovanie a možnosť jeho využitia pozrieme. Či je to z hľadiska dlhodobého od roku 1934, keď sa začal sledovať objem dreva v lesoch a odkedy pribudlo v našich lesoch do 40% zásob dreva, alebo či sa pozrieme z krátkodobého hľadiska, obdobne ako hospodárstvo prechádza obdobiami kríz, obdobiami vrcholov, recesií, tak obdobne aj táto situácia je v lesoch. Pokúsim sa to teda viac objasniť. Trošku štatistiky na úvod, dnes sa dostaneme k pekným obrázkom. Z tých záberov vidíte, respektíve z tých údajov, že je
pomerne veľká časť zalesnená, že zásoba dreva dosiahla v roku 2020 zhruba 450 miliónov metrov kubických, že je na hektár pomerne vysoká, vysoký prítomnosť objemu dreva. Avšak na druhej strane ťažba dreva má tak, ako sa aj dosádzajú lesy a pribúdajú, tak má zvyšujúcu tendenciu. V roku 2020 dosiahla zhruba 12 miliónov metrov kubických tón. Čo je menej potešiteľné, že s ohľadom na aktuálnu vekovú štruktúru, pretože veľa z tých lesov je prestarlých a aj zloženie drevín, je vývoj taký, že bude narastať objem celkových ťažieb dreva. Bude nutné dosádzať to drevo v zmysle legislatívy, ktorá predurčuje, že by nemal byť dopustený úbytok, mal by byť pripustený maximálne rovnovážny stav, ale prírastok dreva v našich lesoch. Možno tomu pomohli aj zmeny klímy, pretože napriek tomu, že sa ťaží veľké množstvo lesa, tak zase v objemoch kubikov to dreva pribúda nie možno toľko, ako by sme chceli, ale pribúda. V poslednej dobe sa je zase podiel nevhodnej štruktúry druhu drevín, pretože jednak kvôli kalamitám, aj kvôli nevhodnej štruktúry z pohľadu dôsledkov kalamít sa prestali sadiť možno menej hospodársky využiteľné druhy drevín, čo má samozrejme potom dopad aj na trh s drevom, a to je možno jeden z príčin, prečo toho dreva momentálne je na našom trhu nedostatok. Čo je potešiteľné, že sa môžeme chváliť štvrtým miestom, čo sa týka lesnatosti, že to drevo z dlhodobého hľadiska, nie z pohľadu možno posledných 10-15 rokov, ale z dlhodobého hľadiska znamená prírastok. Výnimky sú dané jednak kalamitami a v posledných rokoch nezodpovedným drancovaním lesov, ktoré siahalo až do politických špičiek. Tu poviem jeden príbeh. V Južnej Afrike v blízkosti výsostného kmeňového územia je baňa na diamanty, ktorá patrí výsostne tomu kmeňovému územiu, a hoci z tej bane na diamanty profituje skupina ľudí, tak v tom slame, v tom kmeni ľudia hladujú. Dúfam, že nás tento scenár katastrofický nestihne, ale dakedy aj extrémy treba dať ako príklad, aby sme pochopili súvislosti. Čo je horšie, že táto cenná obnoviteľná surovina nie je u nás využitá s ohľadom na spracovanie, s ohľadom na pridanú hodnotu a s ohľadom na rôzne ďalšie ekonomické dôsledky, ku ktorým sa ešte dostaneme. Pretože značný podiel sa vyváža buď vo forme gulatiny a reziva bez pridanej hodnoty. Príklad, vyvežieme gulatinu do Rakúska. V Rakúsku sa spracuje na konštrukčné buď rezivo alebo lepené lamelové prvky, ktoré v zápäti za 10 až 15 násobok hodnoty dovezieme nazad na Slovensko, hoci by sme to vedeli spracovať. A sú známe príklady mnohých konštrukcií lepených prvkov, konkrétne napríklad zoologická záhrada v Bratislave, kde to podľa tohto scenára išlo. Na druhej strane narastá podiel ekonomicky menej výhodného zhodnotenia, respektíve znehodnotenia dreva, pretože narastá podiel teda vlákniny, ktorá sa spracováva už, či už na celulózu alebo na energetické účely. A ten trend bude narastať, pretože celulózka v Ružomberku expanduje a bude výrazný tlak na to aj v súčasnej situácii, aby sa zvýšil podiel energetického využitia dreva, čo ho svojím spôsobom bude ekonomicky handicapovať. Drevo je strategická surovina, domáca, obnoviteľná. Pri trvalo udržateľnom a zodpovednom systéme hospodárenia a ochrany by malo byť dostatok. Zase jeden faktor, ktorý nevieme ovplyvniť, tak sú zmeny klímy.
Pokiaľ hovoríme, že mierou efektívnosti ekonomiky je aj efektívne zhodnotenie surovín a my žiadne iné strategické suroviny nemáme, máme len drevo, ktoré je ako obnoviteľné a malo by ho byť tu dostatok. Ak nechceme dostať prívlastok banánovej republiky, tak by sme mali začať sa zamýšľať nad tým, ako efektívne zhodnotiť túto surovinu. Jedným z dôsledkov je aj vplyv na prírodnú rovnováhu, keďže je známe, že 1 meter kubický počas dobu rastu viaže asi 250 kg kyslíčika uhličitého a pokiaľ do roku 2010 cca bol prírastok zhruba 12 miliónov metrov kubických a zvyšovali sa zásoby dreva, tak ročne plus naviac sa naviazalo toľko tón kyslíčika uhličitého 750 tisíc, ako je zobrazené aj na tomto obrázku. Aký je však súčasný stav? V minulom roku sa vyviezlo 2,3 milióna metrov dreva, ale prevažne nespracovaného. To znamená, že v systéme je stále veľa špekulantov, ktorí profitujú z vývozu nespracovanej guľatiny. Ako príklad by som mohol uviezť Fínsko, ktoré je v situácii prírastku dreva neporovnateľne inej, ako sme my. A napriek tomu má zákon, že sa nesmie vyviezť ani 1 meter kubický nespracovateľnej guľatiny. Aj sa to dôsledne dodržuje, pretože Fínsko má značne bezkorupčné prostredie. Doviezlo sa, ale čo treba povedať, asi 2 milióny metra kubického dreva, ale prevažne vo forme spracovaných výrobkov už pridanou hodnotou, ktorá nám utiekla a zostala v zahraničí. Od 80. rokov sa zvyšuje ťažba. Jednak z hospodárskych dôvodov, ale aj z dôvodov rôznych kalamít. Na druhej strane klesá podiel výsadby smreku, ktorý je výhodný a ekonomicky zhodnotiteľný napríklad v drevených stavebných konštrukciách. Zase na druhej strane treba povedať, že sú iné dreviny ako jedla, ktoré sú tiež vhodné, len sú zaznávané. Potom sú možnosti iné ako výsadba Douglasky a podobne, ktorá z nejakého menej známe alebo nepochopiteľného dôvodu u nás je zaznávaná. A na druhej strane, že v drevených stavbách sa používajú nielen materiály rastlého dreva alebo zlepených prvkov, čiže z ihličnatých drevín, ale je vysoký podiel aj aglomerovaných materiálov, napríklad OSB dosiek, drevotrieskových dosiek a tak ďalej, lepených prvkov, škároviek, ktoré sa používajú aj z iných druhov drevin. Čiže nevidel by som to ako nejakú tragédiu, že toho smreku nie je dosť. Na druhej strane sa zvyšuje ťažba a podiel vlákniny, čo je to menej zhodnotené drevo. A to sa využíva či už na energetické využitie, no ale boli prípady, že aj cenné smrekové drevo, ktoré bolo vhodné na výrobu lukratívnych prírezov a lepených prvkov, tak bolo použité na energetické využitie. Na druhej strane tá hodnotnejšia guľatina a hospodársky významný smrek sa ťaží menej, aj sa spracováva, čo viedlo popri iných javoch akutnému nedostatku reziva na slovenských trhoch. No a, ale čo je oveľa zdrvujúcejšie možno pre ten trh, tak sú neustále výkyvy na európskych a svetových trhoch, kde napríklad havária v Spojených štátoch v Spojených štátoch, kde vyhorili dve veľké fabriky na výrobu drevených prvkov, spôsobila, že celý škandinávsky sortiment bol presmerovaný za vyššie ceny a to spôsobilo hlad aj. No k tomu je samozrejme udalosti na východe, čo vedie k nedostatku, zároveň k impaktu, že sa zvyšujú skladové zásoby špekulatívnym spôsobom, čo ešte zhoršuje tú situáciu a v súčasnosti v tomto období je všeobecne reziva akutný nedostatok a zároveň sa zvyšujú ceny. Ale predpoklad je, že takisto ako
táto kríza kopíruje ekonomickú krízu, tak že dojde k nejakej zmene. No a ďalšia vec je, že my sme už začlenení do globálneho trhu a nemôžeme sa pozerať možno už iba na nejaké naše miestne záujmy. Čo je veľmi zlé, tak na trhu začal šarapatiť čínsky žralok, ktorý sťahuje veľké množstvo reziva alebo konštrukčného dreva v stavebných konštrukciách a cítiť to vo viacerých krajinách, aj napríklad v Poľsku. No a je smutný pohľad, keď zo severu Slovenska putujú kamióny plne naložené lukratívnym drevom do Poľska a to bude mať následnú cestu do Číny. Toto je reálny stav, žiaľ, ktorý je v súčasnosti. Pokiaľ by sme argumentovali v prospech dreva, v kontexte strednej Európy je to historický stavebný materiál, strategická obnoviteľná surovina. Pokiaľ zoberieme do úvahy komplexné vlastnosti, teplnotechnické, estetické, dopady na životné prostredie, užitkové, technologické, mechanické, napríklad pomer únosnosti dreveného prvku k jeho hmotnosti, tak asi by sme a všetko toto dali do nejakého skóre a obodovali, tak by sme asi nenašli nejaký porovnateľný materiál. To, že spôsobuje zníženie energetickej náročnosti a zníženie záťaže emisiami CO2, dokazujú rôzne analýzy celoživotného cyklu, kde berieme do úvahy nielen jestujúci stav alebo prevádzkové štádium, ale celkové štádium využitia z pohľadu dopadu na životné prostredie. Pokiaľ by sme zmysluplnejšie dokázali spracovávať a hodnotnejšie vedeli alebo lepšie vedeli zhodnotiť túto domácu strategickú obnoviteľnú súrovinu, tak by pridaná hodnota zostala na našom území. Podporil by sa pracovný trh, vytvorili by sa ďalšie pracovné príležitosti a možno by to ponúklo východiska z aktuálnej krízy. Viete, my chodíme teraz po Slovensku a všade počujeme horekovanie, zatvárajú sa píly, krachujú podniky, nie je to dreva a na druhej strane vidíme, že ako sa drevo vyváža nezhodnotené vo forme guľatiny. Drevo z pohľadu národnej tradície, keď si zoberieme množstvo dochovaných stavieb, či už sú to drevené kostolíky na východnom Slovensku, ktoré nám závidí možno celý svet v takej hustote a v takom množstve na tak malom území, alebo pokiaľ si zoberieme dochované stavby v skázenoch ľudovej architektúry, drevené artikulárne kostolíky dochované a doteraz zachované drevené stavby, či už krovy alebo ďalšie drevené konštrukcie, tak vidíme, že tieto konštrukcie a stavby svedčia o fortieli, umení remeselného stvárnenia a v tomto nezaostávame ani za inými krajinami. Ešte doteraz sa stretávame so starými, ale aj mladými tesármi, ktorí si odovzdali to dedičstvo starých rodičov a stále doznieva dedičstvo poctivého tesárskeho remesla, remeselnej hrdnosti a zručnosti. To, čo v nás za tých niekoľko rokov tá doba vykorenila. Čiže stratila sa zodpovednosť, stratila sa poctivosť a stratila sa aj remeselná hrdosť. Z pohľadu súčasnej výstavby, ktoré smerujú nízkoenergetickým domom, takmer nulovou spotrebou, pasívnym domom a tak ďalej, tak nosné konštrukčné systémy v týchto stavbách nevyžadujú podstatné zvýšenie investičných nákladov, pretože často gro tej skladby, napríklad v hrúbke stavby, je tepelná izolácia, ktorá teda ponúka dodržanie požadovaných hodnôt tepelnej ochrany. V nadštandardnej úrovni je tak možné zabezpečiť nižšie náklady na tepelnú ochranu. Drevo, obnoviteľný materiál, zelené stavby ide určite dohromady.
a v super izolovaných budovách, v ktorých bola predstava, že ľahký plášť spôsobuje nejaké nadmerné prehrievanie a teraz sme aj toho svedkami, tak sa ukazuje a máme veľké množstvo aj výskumov, aj simulácií počítačových, ktoré to preukazujú, že za predpokladu podporných opatrení toto neznamená nejaký významný dopad. Že naopak, že drevostavby pri nastavení napríklad nočného chladenia sa dokážu vysporiadať aj s tým nadmerným prehrievaním. Všetko je otázka potom režimu tej budovy a tak ďalej. Súčasné konštrukcie, konštrukčné systémy a technológie dali do rúk architektov nové možnosti, nové materiály, nový moderný dizajn, ktorý sa prejavuje v špecifickej a originálnej tektonike architektúry a všade po svete pribúdajú ako huby do daždi ikonové drevené stavby. Je to architektúra, ktorá je inšpirovaná prírodou a ponúka špecifický dizajn interiéru a vznikajú veľmi pekné nadčasové stavby. Čo sa týka environmentálneho pôsobenia alebo vzťahu k environmentu, zaujíma nás určite také otázky, že akú stopu zanechá stavba na životnom prostredí, ale v celkovom cykle budovy, nie len v prevádzkovom štádiu, kedy spotrebúva energiu na svoju prevádzku, ale v celkovom štádiu počas celého životného cyklu, to znamená od výroby stavebných materiálov, dopravy na miesto stavby, montáže, prevádzky, údržby až po samotnú likvidáciu, čo nám vlastne zisťuje a dokáže popísať analýza LCA životného cyklu budovy. Máme s tým skúsenosti, niekoľko desiatok stavieb sme už podrobili hodnotení z hľadiska LCA analýz a potvrdzujú len ten predpoklad, že majú veľmi dobré skóre. V súčasnosti je jediné environmentálne hodnotenie energetická certifikácia budov, ktorá aj pri tom systéme, o ktorom by sme mohli diskutovať a postaviť ho do kontroverznej roviny, stále dáva obraz len o jestvujúcom, teda o prevádzkovom štádiu, to znamená, koľko budova spotrebuje energie počas prevádzky, aj to nepostihujeme všetko a aj tak to teda rôznymi spôsobmi prispôsobujeme, ale je to len prevádzkové štádium. Na druhej strane nás možno zaujíma celkový život, životný cyklus od fázy ťažby, výroby materiálov, zhotovania, spracovania, stavbu samotného objektu, montáž, dopravu stavebných dielov na stavbu, prevádzkové štádium a až po štádium recyklácia, likvidácia. Každá táto fáza je v interakcii so životným prostredím, či už vo vzťahu k ťažbe surovín, k spotrebe energie alebo k produkovaniu odpadných škodlivých látok a vplyvov na životné prostredie. A toto je možno zaujímavejšie z pohľadu celoživotného cyklu. Viete, robili sme analýzy, kde sme zistili, že veľmi dobre zaizolovaná budova, ktorá má v prevádzkovom štádiu určitú spotrebu energie a stopu na životnom prostredí, je len časť, zlomok, možno len 1/3 tej celkovej, či už energetickej náročnosti, alebo teda dopadov na životné prostredie z pohľadu rôznych skóre. Existuje niekoľko systémov, ale nie sú ujednotené. Či už je to rakúsky systém posudzovania, vidíme, že existuje databáza, ktorú si nájdete na tej zobrazenej stránke a kde sa vieme dočítať o určitom environmentálnom skóre. Pre krátkosť času nie je priestor na vysvetlenie, že v akých oblastiach dopadu. Ale je to tá uhlíková stopa zobrazená alebo oskórovaná na uhlíková stopa na životnom prostredí. V Rakúsku existuje nejaký iný systém ekopointov. Sú to však systémy, ktoré sú zamerané buď na stavebné diely. Isté, že dá sa týmto spôsobom z hľadiska LCA analýzy ohodnotiť buď technológia alebo celá stavba.
u nás ich českých susedov je zaužívaný tento systém SBTu CZ, ale poznáme aj na Slovensku už zelené budovy z pohľadu teda rôznych iných hodnotiacich systémov. Takže toto sú tie možnosti, ako hodnotiť celkovú stopu na životnom prostredí, a aj v tomto prípade pri porovnaní drevostavby a tehlového systému vyšli skóre v tých rôznych oblastiach, či už voda alebo potenciále okysľovania, ničenia atmosféry v prospech drevostavieb. Príklad, pokiaľ by sme zobrali celkovú energetickú náročnosť a porovnali ju s ostatnými a dali si teda nejaký referenčný index ihličnaté drevo a spotreba energie v megajouloch na jednu tonu pri výrobe materiálu a porovnali to s rôznymi inými materiálnymi bázami, tak vychádzajú zhruba takéto násobky. Ešte viac sa to zvýrazní, pokiaľ budeme brať do úvahy teda únosnosť prvku. Napríklad únosnosť nosníka s niekoľkými metrami, napríklad krokvy, ktorá má 4 metre, a únosnosť pri rôznych materiálových bázach. A vzhľadom na to, že drevo má podstatne nižšiu hmotnosť, tak by to skôr vychádzalo ešte priaznivejšie. V súčasnosti sledujeme niekoľko aktuálnych trendov v drevených stavebných konštrukciách. Či už je to uplatnenie masívnych drevených konštrukcií, alebo uplatnenie ľahkých drevených konštrukcií s izolačnou výplňou na báze prírodných materiálov, a potom je to línia teda energetickej efektívnosti a línia ekonomických stavieb, keďže aj drevené stavebné konštrukcie sa dajú navrhnúť a zrealizovať rozličným spôsobom za drahé peniaze, ale aj za lacné peniaze. Pri tom masívnom dreve sú to či už remeselne vyrábané zruby smerované na určitý trh, alebo v súčasnosti zo Škandinávie a importované, ale aj na Slovensku vyrábané, priemyselne vyrábané zruby, v ktorých sa uplatňujú najnovšie trendy technológií CNC, obrábacích centier a automatizovanej výroby a logistiky, ktorá stavia tieto stavby do úplne inej a modernej úrovne, a určite dáte za pravdu, že aj v oblasti dizajnu. Čo sa týka masívneho dreva, tak skelety sú uplatňované a dosť často sú ako substitúty napríklad železobetónových skeletov. Máme tu príklad viacpodlažnej budovy z dreva, 22 podlažnej najvyššej budovy z dreva, výsostne z dreva, čiže nejde o hybrid, ale ide o drevenú nosnú konštrukciu ze skeletu. V pravo hore to je tá najvyššia budova Mjøsa Tower v Norsku, momentálne 22 podlažná budova, a nemali problém s tým z pohľadu požiarnej bezpečnosti. Ďalej v rámových priehradových konštrukciách sú známe realizácie veľmi pekných veľkorozponových konštrukcií, alebo uplatenie masívneho dreva v lepených prvkov. Lepené lamelové drevo posunulo drevené stavebné konštrukcie zase o nejaký level vyššie a je veľa množstvo realizácií aj súčasných nových technológií, ako sú lamely alebo škrupinové konštrukcie s uplatnením teda tenkých aglomerovaných materiálov. Alebo je to uplatnenie v prírodných materiáloch, čiže výsostné buď len drevo a slama, alebo drevovláknité dosky, alebo ovčia vlna, ktoré z hľadiska teda tých dopadov vždycky skórujú. No a je to línia energetickej efektívnosti, to znamená uplatnenie stavieb nulovou spotrebou energie alebo pasívnych domov, alebo stavieb teda tzv. Zelených budov, alebo stavieb, ktoré popri tom, že sú ekologické, tak spotrebujú aj veľmi malé množstvo energie. Ďakujem vám za pozornosť. Trošku som to urýchlil, aby som splnil ten časový limit. Na záver by som teda to chcel zhrnúť, že momentálne všetci určite registrujeme nedostatok dreva na stavebnom trhu. Predpoklad je, že v horizonte 2-3 rokov nastane určité zlepšenie, ale určite do tej cenovej úrovne, ako to bolo pred
obdobím krízy sa to nedostane. A ostatné majú v rukách naši činitelia štátni, ktorí sa správajú takým spôsobom k tejto domácej strategickej obnoviteľnej surovine. A keďže u nás automobilový priemysel má vysokú pozornosť, tak určite by si zaslúžil túto pozornosť aj teda segment drevených konštrukcií. V drevených stavbách dochádza k jednému z najväčších zhodnotení tej domácej strategickej a obnoviteľnej suroviny. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Ako naozaj využitie dreva, alebo teda ťažba dreva na Slovensku a jeho využitie je naozaj veľmi diskutovaná téma, veľmi pozorne ju sledujú aj z hľadiska teda environmentálneho a hlavne teda aj kvôli tomu problému, že presne, že drevo bolo nakoniec spracovávané ako biomasa pre tepelné, pre účely vykurovania. Ale je napríklad veľmi zaujímavé, že ako je možné, že teda naozaj toľko nespracovaného dreva odchádza zo Slovenska, keď na druhej strane hovoríte, že ho je napríklad aj v tom stavebníctve nedostatok, alebo teda máme nejaký problém na Slovensku so spracovateľskými kapacitami? Myslím si, že to je aj tým dlhodobým prístupom. Viete, Fínsko, ktoré som spomínal ako príklad, a dobre je možno ich spomenúť, lebo to je taká výstavná skriňa a to by nám malo aj slúžiť za príklad, má svoje samostatné ministerstvo drevárstva. My máme skované drevárstvo, ani už nevieme pod ktorým rezortom, neviem, či vôbec štátny tajomník pre tento segment má významné postavenie alebo významné slovo. Čiže je to jednak otázka podpory, dlhodobej podpory. Je to aj otázka toho, že tento stav zrejme vyhovoval našim politickým špičkám, keď mnohé firmy naviazané na politické špičky obchodovali s drevom takým spôsobom, že túto našu národnú strategickú obnoviteľnú súrovinu predávali často aj pod cenu a veľmi na tom profitovali. Isté, že je to výhodnejšie, ako investovať do inovácií drevárskych podnikov, pretože my sme v našich drevárskych podnikoch s výnimkou niekoľkých, ktoré teda podporili zahraniční investori teda z začias Márie Terézie. Viete, ťažko je dačo porovnávať. Chodím do Fínska, chodím do výrobných podnikov, kde aj s výraznou podporou eurofondov vybudovali prevádzky, ktoré sú prešpikované najnovšími technológiami na spracovanie dreva. Aj veľmi významne zhodnocujú tamto drevo a tuto na Slovensku tie podniky sú v kríze, boria sa vôbec s prežitím zo dňa na deň. A ako som spomínal, zatvárajú sa píly, zatvárajú sa drevospracujúce podniky z dlhodobého hľadiska, veľké drevospracujúce podniky. Príklad u nás Bučina vo Zvolene je len na nejakej mizivej kapacite. Čiže je to možno aj teda stav toho dlhodobého nezáujmu a podceňovania tohto sektora. To je jedna vec a druhá vec je, že my sme sa nedokázali prispôsobiť tým európskym a svetovým trhom. V tom konkurenčnom prostredí sme zaspali dobu a toto je možno ten dôsledok, že u nás nie je v drevospracujúcom priemysle rovnocenný partner veľkých zahraničných, nakoniec Českej republike, podnikov, ktoré vyrábajú či už krížom lepené drevo. Na Slovensku sa nevyrába. OSB dosky alebo iné podobné konštrukčné materiály, KVH profily ako šafránu. Takže možno je to aj tým, že je podcenený ten drevospracujúci priemysel a že ten trh bol dlhodobo deformovaný.
Vidíte teda v tomto nejakú budúcnosť alebo prosím nejaké zlepšovanie? Pretože cieľom nášho projektu je, teda jedna z vecí je práve podpora výstavby alebo teda propagácia výstavby z prírodných materiálov a využitie. Nie je to vždy len o tom, že to musí byť stavba z čistého dreva. Napríklad aj ten náš príklad, ten malý dom, ktorý ako demonstračný príklad staviame v rámci nášho projektu, je tiež vybudovaný z prefabrikovaných slamených panelov, čo je vlastne v drevenej kostre vložená slama, čiže ako kombinovaný materiál. Ale teda na jednej strane akože propagujeme ale využitie tohto dreva, ale na druhej strane hovoríte, že toho dreva je nedostatok. Takže myslíte, že sa to bude zlepšovať, že aj ten dopyt na Slovensku, že tým, že bude rásť, tak by sa mohol ten drevospracujúci priemysel rozvíjať? Viete, on sa bude rozvíjať, lebo veľká väčšina tých komodít sa bude dovážať. Našťastie je to ešte import a bude sa ďalej rozvíjať, aj keď nebude v mnohých tých prvkoch rovnocenný výrobca. A druhá je otázka, či sa pozviechame, či aj my tu budeme vedieť teda postaviť alebo inovovať fabriky, ktoré budú konkurenciaschopné tým zahraničným podnikom. Čiže ten momentálny nedostatok dreva, príde vlna, keď bude prebytok dreva a ceny pôjdu dole na trhoch. To zažívame nakoniec. Len tá prognoza je taká, že vždy Slovensko, pokiaľ sa mu nedostane podpory, tak podpory napríklad aj drevárskeho priemyslu a záujmu, celospoločenského záujmu, tak bude vždy ťahať za kratší koniec. Tých drevostavieb bude pribúdať. Aj u nás sa budú stavať viac podlažné budovy z dreva. Súčasná legislatíva to už dovoluje, aj keď asi 22 podlažnú stavbu nepostavíme, ale postavíme 4 alebo 4 plus 1 stavby z dreva. Bude určite narastať podiel drevostavieb napríklad v individuálnej výstavbe. Len priamo úmerne bude narastať aj import. A to je obrovská škoda vlastne, lebo tá pridaná hodnota nám bude odchádzať do zahraničia a tým pádom si vlastne aj zahatáme ten finančný, ekonomický tok, pretože pokiaľ by sme podporili to spracovanie aj u nás, tak určite by bolo zaujímavejšie aj pre pestovateľov lesa ponúkať to drevo pre lepšie zhodnotenie a obnovil by sa aj tok do reprodukcie, do lepšieho obhospodárovania lesov, lebo to súvisí ako spojené náloby. Nakoniec trvalá udržateľnosť bol termín, ktorý bol pôvodne vyslovený a vymyslený práve pre lesné hospodárstvo. Lebo v podstate akože práve to, čo je výhoda týchto hlavne dreva alebo teda celkovo prírodných materiálov je to, že teda majú veľmi nízku emisnú stopu alebo teda v podstate možno aj negatívnu, ale tým, že teda počas svojho rastu pohlcujú CO2, ale tým, že sa to dováža, tak vlastne sa stráca táto výhoda, že teda týchto nulových emisí ako materiálu vo výstavbe, pretože tam pribúdajú emisie samozrejme z tej dopravy. Áno. No, samozrejme, že je najlepšie na menšie vzdialenosti vyrábať stavebné diely. A viete, no zase my sme súčasť globálneho trhu, takže keď sa bude menej drevených konštrukcií u nás vyrábať, tak to nepostihne ten celý trh. No, ako úroveň kyslíčika uhličitého sa radikálne nezníži, keď ho menej budeme zhodnocovať. Bude to mať v prvom rade ten ekonomický dopad. No a samozrejme, v tom tieni, čo je, tak to je to nezodpovedné hospodárenie a drantovanie lesov, ktoré vedie celkovo odlesňovaniu a to bude mať výrazný dopad a
toto v prvom rade, toto netreba dopustiť asi a ustriehnuť. Ďakujem. Máme tu jednu otázku, takú konkrétnu, presne na tie prognózy a možno aj teda ohľadom ceny dreva, že či teda odporúčate nakúpiť drevo ešte tento rok alebo počkať do budúceho roku, či tie ceny budú nejaké priaznivejšie? No, ja si myslím, že ten trh sa ustáli a že ten cenový vývoj bude taký, že ceny pôjdu dole. Otázka je, ako bude narastať inflácia. Viete, ak je možnosť teraz kúpiť drevo za dobrý peniaz, tak sú to dobre uložené protiinflačné peniaze. To je jedna vec, ale druhá vec je, netreba asi ani podliehať nejakú panike, pretože tak z toho celkového pohľadu určite aj táto situácia momentálna má určité východiska z tej krízy a že tá situácia aj čo sa týka ceny, aj dostupnosti sa zlepší, pretože toto, čo teraz cítime, tak je impact ešte toho krízového javu, ktorý tu bol pred dvoma, troma rokmi. Samozrejme, medzi tým sa tie fabriky v Spojených štátoch naštartovali a ten tok sa zase presmeroval. Len žiaľ, je tu stále ten čínsky trh, ktorý nám bude robiť ešte šarapatu. Takže no, výsledok je taký, že ja by som osobne asi počkal, nekupoval do zásoby. Hej. Druhá vec je, ak je boj o holé prežitie, že sú zákazky, ktoré sú viazané na termín a tak ďalej a treba nakupovať možno aj za vysokú cenu teraz to drevo, pretože sú ohrozené termíny. Myslím si, že to je väčší problém ako to, že či nakupovať do nejakej zásoby. Potom tu teda máme jednu pripomienku, že čo sa týka teda tej situácie na trhu s drevom na Slovensku, že je tu, alebo teda vidí tu náš poslucháč aj paralelu s potravinovou sebestačnosťou. Že či si myslíte, že je to tiež taká nejaká podobná situácia? To je úplne identická situácia. My sme sa preorientovali dlhodobo na trhy a teraz je ten dôsledok. Poviem vám príklad, mal som diplomanta minulý rok, ešte sme ani netušili, že čo sa bude diať a riešil otázku obnoviteľných zdrojov na jednu drevostavbu a keď zistil, že aký je podiel dovozu ruského plynu na Slovensku, tak povedal, že my sme blázni, že sme sa nechali takto akože do takého stavu a že to môže mať veľmi vážne následky. My sme si dlhodobo nezodpovedne budovali strategickú bezpečnosť energetických zdrojov, dlhodobo potravinárskú strategickú bezpečnosť a presne táto identická situácia je dlhodobo sme si spravili závislosť vlastne, že vyvážame pod cenu a všelijakí špekulanti vyvážali pod cenu drevenú gulatinu a sme si podťali vlastne konár, kde domáci drevospracujúci priemysel sme handicapovali a nielen, že nepodporili, viete, to bolo spústa súvislostí. Nepochopiteľná vec, prečo Smrečina Banská Bystrica, ktorá vyrábala ekologické drevovláknité dosky a vyvážala ich do celého sveta, vyvážali sa do Švajčiarska, kde sa balili do obalov pod inou firmou a pod iným názvom a bol to širokospektrálny materiál, ktorý sa dal využiť v rôznych veciach, či už do podlahy alebo do fasády ako zateplenie, ako alternatíva či už penoplastickým alebo minerálne vláknitým materiálom, výsostne ekologický materiál, tak fabrika zakapala, skončila a nikto jej nepomohol v tej danej situácii. Alebo možno, že je to aj o ľuďoch, že my si to nedokážeme tu vážiť na Slovensku a máme teda prvorade tie bližšie záujmy. No, mne to vysvetlil jeden stolár na poľskej strane, keď
som sa pýtal, že ako možné, že na poľských trhoch v Zakopanom a v Jablonke ponúkajú lacnejšie nábytky ako na Slovensku. No a on mi to vysvetlil, že pozrite, ja mám auto, kúpil som 10-ročné jazdené auto, keď som založil SROčku. A poznám kamaráta na slovenskej strane, ktorý keď založil SROčku, tak si najskôr kúpil najnovšiu Audinu, potom frajerke kúpil ďalšie auto. Tým vlastne priviedol firmu do straty a bol aj nepredajný, lebo mal úplne iné režijné odpisy. Ale to je zase len ďalší príbeh, ktorý svedčí o niečom a svedčí aj o tom prístupe a zase len o tom, že sa vytratila zodpovednosť, vytratila sa zručnosť remeselná, vytratila sa poctivosť a remeselná hrdosť. A pokiaľ toto nespravíme, ako Baťa povedal, že ekonomické krízy sú v prvom rade morálne krízy, pokiaľ toto nerozlúskneme, tak asi nemôžeme čakať s nejakými prognózami. Hej, no áno, je tu teda pripomienka, že sú to teda veľmi pesimistické výhľady, ale teda či vidíte nejaké riešenie, nejaké svetlo na konci tunela? A vidím, no, ja som optimista, akože verím tomu, že budú pribúdať tie ikonické drevostavby. Nakoniec máme veľa nádherných, moderných, nových stavieb a máme firmy, či už je to Contracting v Žiline, ktoré má nádherné realizácie, alebo je to Tectum Novum, pekné stavby, alebo množstvo ďalších stavieb, teda firiem, ktoré robia drevostavby. Nakoniec vidíme to v súťaži Drevostavba roka, ktorú sme cez vespracovateľov dreva neustále vyhodnocovali s nejakým prerušením počas tejto covidovej doby. Ale bolo tam spústa krásnych stavieb, čiže máme aj šikovných architektov, šikovných návrhárov a viete, mám aj firmy, ktoré si poradia aj s nedostatkom dreva. Stále sme súčasťou európskeho trhu a možno svetového trhu a keď to dreva nebude dostatok na Slovensku, tá kríza skončí, európska kríza s drevom skončí a keď nebudeme vyrábať na Slovensku drevené konštrukcie, tak stále je tu dosť v okolí, dosť výrobných kapacít, kde sa môžu nakupovať. To je otázka pohľadu, či to berieme vzťahu k našej krajine, k Slovensku, alebo či to berieme vzťahu a sme hrdí na to, že sme súčasťou nejakého európskeho širšieho priestoru. Máme tu otázku od poslucháčky, že keby si chcela postaviť stavbu z gulatiny, ako napríklad robí fínska Honka, nájdem niečo podobné na Slovensku, nejakú takúto firmu? Áno. No, Honka robí priemyselne vyrábané zruby, čo je to, čo vidíme ako gulatina, tak to sú v priereze lepené prvky, len sú v tvare gulatiny. Na Slovensku, keď už nie z gulatiny, ale z hranených profilov, z priemyselne vyrábaných profilov je výrazný, významný výrobca drevodom Podbiel, ktorý by možno vedel vyrobiť aj z gulatiny. Len je to otázka výrobných kapacít, pretože ich stroje nie sú možno nastavené, aby to robili ako bežnú konfekciu. Ale skôr je veľa firiem, ktoré robia remeselné zruby. To znamená, kresajú ich a aj prispôsobujú na stavbe. Sú to veľmi zaujímavé konštrukcie. Nakoniec jednu z nich som aj premietol. Takých firiem je viacej na Slovensku. Aj v okolí Žiliny a Oravské lesné by sme našli niekoľko takých firiem. Len sú to ručne remeselne vyrábané zruby a treba počítať samozrejme potom aj s vyššou cenou. No ale keď si chce nechať robiť, vyrobiť teda priemyselne vyrábaný zrub z tých prírezov, tak je stále priestor, aby sa obrátila či už na tú Honku alebo na ďalších výrobcov v zahraničí. Spravidlo najvýhodnejšie je to asi z Fínska.
Napriek tomu, teda všetkým tým dovozným nákladom. Áno, len oni, viete, oni zase zrážajú stavbu tým, že je tam vysoká obrátkovosť výroby a skutočne je to sofistikovaný systém, kde odbúrajú ručnú prácu, vyťažia maximálne z toho dreva. Často sú naviazaní na vlastné lesné hospodárstvo, kde majú aj vlastníctvo a ťažia drevo z okruhu, okolo polárneho kruhu 100 kilometrov, kde to drevo je najkvalitnejšie a ten les im patrí. To znamená, že oni ho aj obhospodárujú a nie sú odkázaní na rôzne cenové výkyvy, nedostatok, dostatok toho dreva. Čiže môžu si dovoliť aj tým pádom veľmi dobrú cenu. Takže síce dovozné náklady sú vysoké, aj tá energetická náročnosť je vysoká, ale keď som napríklad videl cenotvorbu základnej hrubej stavby, takej zhrubovej stavby, tak som bol veľmi prekvapený, že do akej ceny sa oni dokážu zmestiť. Ale je to úplne iné, ako to mať ako s konfekciou. Bežný zrúb katalógový, na ktorý je nastavená tá výroba. Bol som v podniku, kde vyrábajú 10 až 20 domov denne takýmto spôsobom a vyvážajú do celého sveta, do Japonska, do Kazachstánu a tak ďalej. A môžu si dovoliť teda aj diktovať cenu a môžu si dovoliť aj osloviť veľmi lukratívnych zákazníkov, ktorým robia potom špeciálne stavby. Ďakujem. Ako je to s výskumom drevárenského priemyslu, dreva ako suroviny na Slovensku? Drevárska fakulta je lesnická fakulta Technickej univerzity vo Zvolene, si myslím, že má veľmi solidný výskum. Situáciu máme veľmi solidne zmapovanú a vyšlo veľa výskumných správ aj záverov rôznych výskumov. My konkrétne teda na katedre sa zaoberáme výskumom ohľadom uplatnenia dreva v drevených stavebných konštrukciách. Teraz sme končili aplikovaný výskum, kde sme vyvíjali prototyp konštrukcie pre ultranízkoenergetické a domy s takmer nulovou spotrebou energie, a ktorý sa už začína aj uplatňovať na trhu. Čiže ten výskum tu je, aj to výskumné pozadie je, len chýba tá infraštruktúra. Výrobcovia, ktorí a chyba alebo je investičné podvýživenie, chýbajú dotácie. Aj ten systém našich výskumov je deformovaný tým, že sa robia šuflíkové výskumy a výskumy pre výskumy. My sme v súčasnosti v situácii, kde veľa z tých prostriedkov, ktoré štát vkladá aj do výskumných podnikov alebo do vysokých škôl, do univerzít, sa míňa takým spôsobom, že sa platia za to karentované časopisy, naviazané na rôzne čínske publikačné spoločnosti, ktoré figurujú pod švajčiarskym krytím a nechávajú si zaplatiť za jeden článok od 2000 eur viacej. A keďže my v akademickom prostredí sme tlačení a nútení cez akreditácie a cez odborný a kariérny rast do toho, aby sme publikovali v takých časopisoch, tak nám takto nezmysluplne odteká veľké množstvo výskumných prostriedkov. A ďalšia vec je, že sa robia skutočne šuflíkové výskumy a vidieť to nie len u nás, aby som do vlastného hniezda nešpinil, ale vidieť to úplne všade, že nie je tam previazanie na aplikačnú prax. Že my robíme výskumy častokrát, ktoré by tá aplikačná prax potrebovala, ale sa k ním nedostane. Alebo aplikačná prax nie je zainteresovaná na tom, aby sme pre nich cieľene nejaký výskum robili. A toto je chyba, že aj to výskumné prostredie je u nás deformované a nemá to pána a nemá to hlavu ani petu a celé to stráca potom zmysel. A potom môžeme my štrajkovať a žiadať, aby do školstva natieklo viacej peňazí, ale keď do čiernej diery naštopete 1 miliardu alebo 7 miliard a skončí to v čiernej diere, tak je to úplne jedno. Na inováciách a na zvýšení konkurencie schopnosti, kde by sa to malo prejaviť slovenského priemyslu, tak sa to nejako neprejaví. A vidieť to konkrétne žiaľ aj v drevárskom priemysle.
No, ďalšie neveselé výhliadky, alebo teda naozaj deformovanú situáciu. Ďakujeme veľmi pekne za úprimnosť a teda naozaj otvorenosť počas tejto prednášky. Ja by som možno ešte poprosila na záver, teda, alebo sa spýtala, či na Slovensku sú aj nejaké domy, teda okrem zrubova nejakých rodinných domov, či teda sú aj iné budovy postavené, ktoré sú teda drevostavbami, alebo teda hlavne z dreva postavené. Tak ako ste ukazovali tie krásne príklady. No, začnem tradíciou. Na pôde drevárskej fakulty pod teda vedením inžiniera Bašistu, ktorý bohužiaľ nežije, vznikali prototypové konštrukcie, ako je Žilinská kruhová hala, ktorú v danom časovom okamihu chodili obdivovať zo sveta. Však to chodili tam fotiť zo Škandinávie, lebo chceli takú podobnú halu postaviť a tam. Postavil viacej stavieb výnimočných, či už zimný štadión v Banskej Bystrici tu na okolí, alebo teda aj zimný štadión vo Zvolene. Určite mali svoje problémy, lebo boli to v úvodzovkách partizánske projekty, prototypy, na ktorých sa overovali, skúšali nové postupy a technológie. Mali určité problémy, ale všetky tie významné stavby doteraz stoja s väčšími alebo menšími problémami. To je tradícia, čiže aj v tej súčasnej architektúre máme tradíciu, máme aj moderné stavby. Keď sa pôjdete pozrieť do Podhajskej, do wellness centra, sú tam veľmi pekné lepené prvky a prvky s krížom lepeného dreva. Pavilon primátov, ktorý som už dneska spomínal, aj keď teda nebol postavený, respektíve bol zo slovenského dreva postavený, akurát lepence sa vyrábali s pridanou hodnotou v Rakúsku. Tiež veľmi pekná stavba a aj nové moderné kostoly, či už v Košiciach, alebo v Podhajske, ktoré boli inšpirované maďarskou orgánou alebo organickou architektúrou. Takých stavieb by sme určite našli viacej na Slovensku. No a keď si kliknete napríklad na stavby zväz pracovateľov dreva, drevostavby roka, alebo keď sa kliknete na tie spomínané firmy, či už Kontraktín Žilina a pozriete si galériu ich realizácií, tak uvidíte veľa významných stavieb na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. Ako ja by som možno teraz ešte využila príležitosť a pripomenúť, že aj v rámci nášho projektu máme vyhlásenú fotosúťaž, ktorá teda je práve zameraná na to, aby široká verejnosť mohla prispieť svojimi fotografiami, čo sa týka nejakých teda mitigačných a adaptačných opatrení. A teda možno dúfam, že dostaneme teda aj nejaké fotografie z takýchto drevostavieb, že nám teda naši poslucháči, alebo teda, že prispejú a že takýmito stavbami sa pochvália. Ja by som vám veľmi pekne chcela poďakovať aj teda v mene našich poslucháčov naozaj za úprimnosť a otvorenosť a teda naozaj veľmi fundovanú prezentáciu, veľmi fundovanú prednášku. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem za vašu dôveru a za vaše pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne aj teda našim účastníkom a teda pripomínam aj teda ďalšie aktivity, aj počas leta pokračujeme s webinármi, takisto pokračujeme aj s výstavbou nášho demonstračného minidomu v Hrubom Šúri v priestoroch občianskeho združenia Artur, kde teda aj v júli, aj v auguste budeme mať ďalší víkendový workshop. Termíny môžete zistiť potom na našich webových stránkach alebo na Facebooku, zatiaľ ešte nie sú presné termíny stanovené. Pripomínam ešte raz našim účastníkom aj dotazník, link teda máte v čete, keby ste nám prispeli svojimi odpovediami. A teda dúfam, že sa s viacerými z vás stretneme pri našom ďalšom webinári zase o mesiac. Takže ďakujem pekne, pán profesor, a teda, že aj v tomto horúcom dni teda ste nám venovali čas a všetkým našim účastníkom. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia, do počutia. Dovidenia a pekný zvyšok dňa.